Všetci tí, ktorí chcete vedieť viac, čaute, mám pre vás krásny, krátky poznatok. A to, že ak si už zadovážite siete, tak dávajte pozor na to, aby ste ich dali dole v správny čas, pretože inak sa táto sieť môže stať zrazu gilotínou. Zabudol som poznamenať, že keď ste už tú sieť kúpili a máte ju, tak dávajte pozor, aby to bolo v správny čas aj kvôli tomuto. Čo to asi tak je? No, je to ožer. Ak ste takto vedľa lesa, veľmi rýchlo sa vám môže stať, že sem prídu srnky a pekne sa tu napasú. Takže dávajte tiež pozor aj na to. A kedy je ten správny čas? No nie, keď je to takéto vysoké, očividne. Toto je maximálne nejaké rozumné, toto je taká maximálna rozumná výška, kde sa ešte nemusí nič stať. Problém je, keď je to vyššie a tieto letorasty sa pod váhou začnú nahýňať na jednu alebo druhú stranu. Čiže v nejakom logickom slede by to mohlo nasledovať v podstate za uväzovaním viniča. Myslím si, že vtedy by bol správny čas v podstate po uviazaní viniča a postriekaním pred jarným postrekom, ten kto to robí, tak v podstate už nerobíte nič. Tak vtedy by ste si tie siete už mohli teoreticky spustiť dole. Jedine, že by ste chceli robiť v tom danom vinohrade ešte niečo iné. Napríklad dosádzanie, ja neviem, niečo také. Napríklad častým príkladom je dosádzanie. Ak to nestiate v správny čas, to dosádzanie, tak si tie siete radšej dajte dole a potom, keď pôjdete dosádzať si ich, dajte radšej naspäť hore. Nestojí to za to, aby sa z toho stala gilotína a aby sa sem chodili srnky pásť. Ďalší poznatok, čo sa sieti týka, je, čo ma teraz osvietilo a napadlo, je, že pokiaľ máte sieť takú, ktorá je spustená, alebo hlavne pokiaľ máte sieť, ktorá je spustená až k zemi, tak si dávajte pozor, aby vám tá sieť, alebo tá tráva, ktorú tu vidíte, nevrástla do tej sieti. Prečo? Pretože potom, ak by ste chceli ísť túto sieť vyrolovať nahor, tak logicky tá tráva vám bude brániť v tom. To bož, ak v tej sieti máte takýto železný roxor. Sama o sebe je tým pádom tá sieť ťažká. Pripočítajte si tú trávu, ktorá je tam vrastená a máte nervy. Máte nervy a zrobíte sa jak kone, pokiaľ máte dlhé riadky. Toto sú krátke. Že v čom je výhoda sietí aj? Napríklad tu, vďaka našej chybe, našej zlej organizovanosti, že sme to nedali, tak ešte tu, ako vidíte, nie je urobené olamovanie viniča. A tu presne vidíte výhodu sietí, pretože za normálnych okolností už by ste mali stres, že vám tie výhony einfach poláme, skrz to, že veľa z nich by nebolo za drôtom. A presne tu je výhoda sietí, že napriek tomu minimálne v tomto stres nemáte, pretože vidíte, že všetko bolo krásne pod sieťou a toto riziko teda nehrozí a ste teda čiastočne krytí a nepotrebujete okamžite súčasne robiť 1000 vecí naraz. To je výhoda tohto a pre porovnanie, ako to vyzerá tam, kde to nie je. Pre tých z vás, ktorí by chceli dopozerať toto video do konca, je jedno jednoduché riešenie. A to stať sa našimi členmi, stať sa VIP členom nášho kanálu, vďaka čomu si toto video budete môcť dopozerať až do konca. Proces to nie je komplikovaný, stačí sa jednoducho nalogovať na našu hlavnú stránku na YouTube a kliknúť na tlačítko pripojiť sa a potom znovu na pripojiť sa a ste tam a budete môcť pozerať nerušene ďalej a bez reklamy. Ďakujem vám za vašu podporu a do dopozerania. Čaute.